Zdravím vás pri ďalšom videokaste Pizza SEO, ktorý bude o použiteľnosti internet bankingu ČSOB banky. Opäť začnem s tým, že existuje celkom jednoduchá URL adresa ib24.čsob.sk. Neexistuje však presmerovanie z nezabezpečenej HTTP adresy na zabezpečenú HTTPS. Používateľ teda musí vpisovať aj HTTPS. Zároveň, ak však aj zadá celú adresu https ib24.csv.sk, tak sa mu zobrazí informácia o tom, že táto, táto stránka používa nejaký neplatný certifikát a používateľ musí udeliť výnimku, ak chce túto službu používať. Myslím si, že toto nie je veľmi dobrá vizitka elektronického bankovníctva. Keď sa prihlásim, tak na úvodnej stránke sa mi zobrazí zostatok na účte, čo však ako o chvíľku ukážem nemusí platiť pre každého používateľa. Na stránke sa taktiež nachádza tzv. bezpečnostný limit, ktorý je nastavený na 20 minút, po uplynutí ktorých je používateľ automaticky odhlásený. Tento limit je možné reštartovať, nie je však možné ho zmeniť napríklad na 15 alebo 10 minút a podobne. V hornej časti stránky sa nachádza hlavné menu, ktoré si myslím, že je celkom prehľadné a pri jednotlivých položkách sa tiež nachádzajú titulky, napríklad zadanie tuzenského príkazu v SKK, zadanie tuzenského hromadného príkazu v SKK a podobne. Ak chcem vykonať nejakú platobnú operáciu, tak ak nevyplním správne tento formulár, zobrazí sa mi takéto vyskakovacie okno o tom, ktorú položku som nevyplnil správne, Vždy je, to, vždy je to však len k jednej položke a teda ak ja ju vyplním a iné zase nevyplním, zobrazí sa mi ďalšie takéto vyskakovacie okno. Myslím si, že užitočnejšie by bolo, keby sa naraz zobrazovali všetky takéto informácie niekde nad týmto formulárom a zároveň tieto položky by boli zvýraznené. Stránku je možné vytlačiť alebo je možné ju exportovať do súboru pre Microsoft Excel alebo do textového súboru a takisto sa na každej stránke nachádza špecifický pomocník, ktorý je vždy určený pre danú službu, ktorú mám zobrazenú, napríklad v tomto konkrétnom prípade tuzemský plátobný príkaz a podobne. Taktiež je možné zobraziť všeobecný pomocník, ktorý je nazvaný užívateľská príručka. Ten sa otvorí v novom okne a chýba mi tu prepojenie medzi jednotlivými časťami. Ak si zobrazím prvú časť, nie je tu odkaz prejsť na ďalšiu, ale len prejsť späť. Na tomto internet bankingu je celkom zaujímavé, že má pomerne veľa možností nastavenia cez tzv. vlastné nastavenia služby kde je možné napríklad nastaviť jazyk aplikácie z ponuky slovenčiny, češtiny, angličtiny, nemčiny a maďarčiny. Je možné nastaviť, aký má byť výstup po vykonaní istej akcie, či sa to má informácia len zobraziť na stránke, alebo má byť odoslaná SMS-kou alebo e-mailom. A, a ako som už spomínal, každý používateľ si môže nastaviť, čo sa mu má zobrazovať na úvodnej stránke. Teda či prázdna stránka, zostatok na účte, pohyby na účte a podobne. Pri filtrovaní pohybov na účte je možné napríklad nastaviť počet položiek na stránke, či chcem, aby sa mi zobrazovalo 10 alebo všetky naraz a podobne. A taktiež je možné nastaviť takzvaný alias účtu, ktorý sa potom zobrazuje v, v tomto systéme. Ja som si tu dal účet Pizza.seo, SEO. Keď si zobrazím hlavnú stránku, tak mám tu alias účtu účet Pizza.seo. SEO. Možnosť odhlásenia je na dvoch miestach. Je tu takýto button, ktorý je celkom viditeľný. Uh, prípadne uh, je tu takáto ikona, ktorá už je menej viditeľná. Uh, v každom prípade odhlásenie je možné na jedno kliknutie. Ďakujem vám za pozornosť.